A vidíme, že teda čelíme viacerým krízam ekonomickej, migračnej, ekologickej, energetickej, covidovej, neviem jakej, a že vlastne my tu vidíme skutočne, že na povrch prichádzajú stroskotanci tejto deštrukcie, samozvanci, chartisti a neviem, jakí proste šmelinári z radou vládnej koalície, ale aj samotnej hlavy štátu. A že my vidíme, že vlastne oni si ukrojujú z toho Slovenska a ukrojujú čoraz viac a viac, pretože ich to baví. Ich baví kradnúť a rozkrádať. A snažia sa nám vnúknúť ich názory, že demokratizácia spoločnosti a demokratizácia Slovenska je to správne, čo táto vláda vie zaručiť, a v boji proti klientelizmu, korupcii sú číslo 1. Pritom oni sú strojcom, milí priatelia, strojcom tejto deštrukcie a tohto rozkladu štátu na najvyšších miestach z pozície podplácania, korupcie, klientelizmu a miestami môžeme hovoriť aj terorizmu. Pretože toto je vládny terorizmus, ktorý sa na Slovensku, na občanoch realizuje. A táto medziskupinová nenávisť, ktorá je z radou politikov, prezidentky, vlády, mimovládnych organizácií dávaná do popredia, tak to sú práve tí chartisti, práve tí samozvanci, stroskotanci aj z prezidentského paláca, aj z úradu vlády, aj z poradcova z rôznych odvetví, ktorí píšu príhovory a prezidentka to len cez čítačku, vidíte, jak jej očička idú takto doľava, doprava, tak číta to, čo je americká ambasáda, to, čo je americkí ľudkovia a možno tí priblblí poradcovia z prezidentského paláca napíšu. A toto je výsledok, že tu je nenávisť, ktorú zasiali títo ľudia. Všetci proti všetkým. Tu všetci proti všetkým. Nie, aby nastával pokoj, mier, ale tie prázdne reči o tom, ako 23 bude dobrý rok a želáme vám všetko dobre. To sú len prázdne reči. Slovák si vždy na všetko zvykol a takto jednoducho skutočne popravde aj je, že Slováci si zvyknú na materializmus, lebo ten je na poprednom mieste, materializmus. Všetci chcú byť len bohatí, všetci chcú len nakradnúť, rozkradnúť a všetci chcú len dediť a všetci chcú len proste nahromadiť majetky. Ale kde je tá ľudskosť a kde je tá nádej? To opäť nám signalizuje len to, že my chceme materiálne, nehľadáme obnovu republiky, obnovu štátu v podobe nádeje, v podobe nehľadania pravdy. My nehľadáme pravdu, my hľadáme názor. To znamená, že my nehľadáme podstatu veci do špiku kosti. Kde táto vláda nás okráda, kde táto vláda nás bedačí. Ale my len hľadáme nejaký povrchný názor, čo kde kto povedal. To nám stačí. A veľký brat a tí eštebáci, toto je to ukrajovanie. Ukrajovanie všetkého majetku štátu a ukrajovania práv, spravodlivosti, nádeje, ktorú som spomínal, a budúcnosti, lebo my sa musíme pozerať, čo bude. A budúcnosť nám chýba. My nemáme nádej a tam, kde nie je nádej, kde nie je tá ľudskosť, tak nie je ani tá budúcnosť.